Dneska najmenšia. Ale už 5. ryba. Po dlhom čase. Tak priatelia, dneska celkom zábava. 4 preskáče, najväčší mal 43 cm a jeden pekný kapor, asi 50 cm, ktorý som utrhol pri brehu. To sa dá robiť. Nemal som prichystaný podbreh. Priatelia, tak dneska sranda. 6. ryba. Vyťahujem udicu, že palím na dnes a za chrbát sa chytila.